Dobrý deň, moje meno je Helena Valachovičová a som trénerka zdravotnej telesnej výchovy. Čomu sa budeme venovať dnes, je to, ako si vylepšiť svoje dýchanie. Pokiaľ patríte do kategórie ľudí, ktorí majú nejaké ťažkosti s dýchom, a či sú to ťažkosti týkajúce sa nosa alebo iných častí respiračného systému, tak ste tu na správnom mieste. Povieme si postupne krok po kroku, čo je možné s vašim dýchom robiť, aby ste mohli zvládať všetky činnosti, a to nielen tie jednoduché, ale aj tie náročnejšie. Čo myslíme jednoduché? Bežný život, prácu, rôzne činnosti v bežnom živote. A čo myslíme náročnejšie činnosti? Je to napríklad chôdza do kopca, alebo rôzne športy, turistika, a všetko, čo už je trošku s vyšším prísunom kyslíka. Tak toto sa tu naučíme tak veľmi jednoducho a ľahko, krok po kroku. A toto všetko vám ponúkam zdarma, aby som vám pomohla. Teším sa na vás každý deň, kedy sa stretneme.